Ahojte, rozhodol som sa natáčať pre vás videá, aby ste videli, ako to vyzerá v takej príprave. Vybral som si tento deň práve pretože mám dnes cheat day. Áno, po 45 dňoch diety, kedy som nezjedol ani gram navyše, niečoho, čo by som nemal. Mám dnes svoj deň, takže idem jesť asi všetko, ešte neviem čo, ale na raňajky som si spravil teraz takúto praženicu so slaninkou, nejaký džús k tomu, no a ďalej uvidíme, čo ma napadne. Ohlasím sa vám z ďalšieho stanoviska a dnes vlastne uvidíte, ako by to nemalo vypadať. Ja som bývala študentka. Ja tiež. Ja som chodila do školy. Ja som nejak vojaci gáči. Nemôžem sa baviť s kamarádom, že za 2,5 roka mám odcvičené rok. Hovorím, neviem to ja. Za 2 roky chodiť aj do školy. Takže presunuli sme sa do Mekáču, naše hlavné stanovisko. Trošku sme si nakúpili všetko. Aj s cheat day sparingom Ivankom. Mám tu, aj neviem čo to je, nejaký Big Mac, granulky. Predtým sme mali ešte 2 koláče za nami. No a ideme sa naladovať poriadne. To náš víťaz budúci využíva svoj voľný cheat day. Konečne. Pome, dávaj. Všetko bude zjedené. Všetko musí byť. Keď dožuje, tak nám povie aj nejaké slová. Necháme ho zjesť. Nemám slov. Nachádzame sa v nákupnom centre s Ivankom. Snažíme sa vytráviť už asi pol hodinu. Stále je nám zle, stále sme plní po Mekáči. Teraz cukráreň. Ideme do cukrárne. Nasleduje cukráreň. A to nebudem ukazovať. Nič, ležíme tu proste. Kvalitníme tréning. A neviem. A tak. Ďalší chod máme. Natešený. Vyzerá to super. Ešte niečo vybereme možno. Cukrárni. Mňam, mňam. No, medzičasom sme boli s chalami asi na 2 kávach v meste. Potom som prišiel do fitka, dal som si solárko. Takto. Aby to na súťaži vyzeralo pekne. No a taktiež som zjedol ešte tofife a ďalšie iné sladkosti. Ani už neviem čo. Objednal som pizzu, ktorá príde asi za hodinu, nevadí. A potom ideme dať tréning, ktorý dúfam zvládnem, potom všetko, čo som zjedol. Ale teším sa, je to krásne. Už je to tu, hľadujeme sa. Krásne. Ja to pani nazvem. Ideme na to. Tréning som zvládol som aj silovo, aj bolo z čoho. Po tréningu sme išli aj s partiou ešte do mesta sadnúť a tak. Dal som si nejaký ten kebab, vypil asi 2 litre koly. A teraz som dorazil domov, je asi 1:30 ráno. Nevadí, teraz už len oddychujem. A zrekapitulujem tento deň. Jedol som celý deň všetko, čo mi prišlo pod ruky. Sladkosti, všetko možné proste. Až mi bolo zle. Ale dobre mi tak.
tento cheat day nebol len tak. Je to taká forma odmeny, ktorú môžete využívať vlastne aj vy, keď nejaký dlhší čas držíte stravu a neviem, po 2 týždňoch, 3 držania poctivej stravy si dáte nejaký ten deň voľný, tak sa nič nestane. Alebo keď schudnete, ja neviem, 4 kg napríklad, tak takisto si môžete dať jeden deň taký a potom zase pokračujete v držaní stravy. Pomôže vám to aj psychicky a niekedy, keď už to chudnutie proste nejde, tak vám to pomôže naštartovať metabolizmus a potom môžete ďalej chudnúť. U mňa to bolo teraz 45 dní diety. No a už to ako si nešlo dole, tak sme s trénerom zaradili cheat day. Od zajtra už poctivá strava. No a ďakujem vám, že ste toto pozerali do konca. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne dajte like. Ak sa vám niečo nepáčilo, napíšte mi to do komentára. No a ohlasím sa vám v ďalšom videu. Čaute.